Ivan dal nové video, ukáž. Packed in your stack, especially in the back. Brother wanna thank your mother for a butt like that. Can I get some fries with that shake? Ahoj, ti volám se Ivan. Keď jsem byl v Košiciach, vybral jsem si dvě podle mě nejzajímavější kešky, aké se tu nachádzají. Kešky? Prvá z nich ma dovedla právě sem, ku rieke Hornát. Prvá keška sa volá Podzemie mesta. Keška? Čo keška, kurva? Zaviedla ma do odvodňovacích rúd alebo kanálov pod mestom. Ak som to správne pochopil, malo by to slúžiť na zvádzanie dažďovej vody priamo do rieky Hornát. Celý čas by sa mali po oranžových šípkach, mali by byť nasprievané na stenách kanála. A kešku by som mal vraj dohľadať suchou nohou. Podzemie je keška? Keš? Pod každým mestom sú podobné kanále, ale tieto sú výnimočné, sú oveľa väčšie ako v iných mestách. Väčšinou sú také nízke a úzke, že by sa do nich normálny človek neodvážil. To by som sa teda neodvážil, tomu ver. Blíži sa prvá zátačka, ešte posledný pohľad na denné svetlo. Tieto kanály by ma mali doviesť niekde až za staré mesto. Počas svojej cesty pôjdem okolo niekoľkých rebríkov vedúcich na povrch. Je to zbytočné, železný poklop nedokážem otvoriť zo spodu. Na začiatku bol smrad oveľa znesiteľnejší. Čím som hlbšie, tým je smrad silnejší. Smrdí to ako pokazené vajcia, alebo ako síra, niečo medzi tým. Niečo medzi pokazenými vajcami a sírou je jebano. To musí ako smrdieť, mi povedz. Ďalší rebrík, tentokrát bez železného poklopu, vedie niekde do parku. Tam by som sa neodvážil. Čím idem ďalej, tým sa začína viac šmýkať. Na zemi je nejaký sliz. Asi o 100 metrov ďalej je ďalší rebrík, vedie do toho istého parku ako ten predošlý. Už ani neviem, ako som hlboko. Zatiaľ kráčam stále tou istou rúdou. Doteraz som nebol na žiadnom ráz cestí. Približne každých 100 metrov natrafím na rebrík. Väčšinou sú zatvorené rovnako ako ten prvý, ktorý som vám ukázal. Táto rúra už nevyzerá, že by mala byť na dažďovú vodu. Kto vie, či sa niekto o tieto chodby stará. Prečo je mi zvláštne, že pri vstupe nie sú žiadne mreže, ani žiadna tabuľka s upozornením. Prievod, ktorý som cítil predtým, sa už vytratil. Vzduch tu prúdi oveľa menej. Farba stien sa zmenila na čiernu, to bude asi pleseň. Pleseň. Pozerajte, stovky metrov od vstupného portálu rastie nejaká rastlina. Vstupného portálu, počkaj. Na tomto mieste je železný poklop priviazaný reťazou. Asi ho často kradli a nad ním je miesto, kde sa pohybuje veľa ľudí. Predo mňou je väčšia miestnosť. Sú tu prvé oranžové šípky. Sú tu iné poklopy a rebríky, možno vedú do nejakej budovy. Teraz bol ten čas, keď som rozmýšľal, či pokračovať ďalej alebo sa vrátiť späť. Sú tu dve chodby, v jednej je stále tečúca voda. Už zďaleka nevyzerá a nevonie ako dažďová. Ešte chvíľu som pokračoval ďalej. Priemer kanála sa zmenšil, voda v strede vyzerá, že je hlboká. Končím, vraciam sa späť, nie je to vôbec bezpečné.
Do popisku videa vám dám link na jedného odvážneho Košičana. Hovorí si vlk Saki. Počkaj, čo si spísal? Jak docelím to, aby si videl emoty? Musíš mať Better Twitch TV na Chrome a musíš si tam povoliť v nastaveniach emotikony a gify. Má tento kanál prejdený, rovnako ako iné miesta v Košiciach. Takže prvú kešku som nenašiel. Som rád, že mám ešte trochu zdravého rozumu a vrátil som sa radšej späť. Horký, že slíže? Popiči, dobre vyvalím. Druhá keška, ktorú som si vybral, sa volá Výhľad na Malý Bukovec. Nachádza sa len pár kilometrov od Košíc, rovno pri vodnej nádrži. To on ide normálne po poli. Niekde som čítal, že sa sem nedá ísť a... Cez čo streamujem? Cez Twitch. ...autom. Dnes mám šťastie na celkom pekné počasie. Na fotkách, ktoré dali ľudia na stránky geocachingu, sa mi tento vysielač zdal oveľa vyšší. Neviem, či sa odtiaľto vysielal televízny signál alebo rádio. Každopádne, ak to niekto vie, napíšte to prosím vás do komentára. On je chat. Zajtra škola. Rebrík má vraj len 50 priečok a celá veža by mala byť vysoká 17 metrov. Vyzerá dosť hrdzavo, no zatiaľ je pevná. Ešte pár rokov nad Bukovcom bude stáť. Jak to pretočila? Vyškriabať hore trvalo menej ako minútu, takže to zvládne skoro každý. Momentálne fúka silný vietor. Cítiť, ako sa pod jeho náporom veža mierne nakláňa. Do piče, aby som tam vybehol. Je odtiaľ to celkom pekný výhľad, škoda, že veža nie je vyššia o 10 metrov. Cez vysoké stromy nevidno breh priehrady. Práve zapadá slnko. Vráťme sa ku keške, mala by sa dať otvoriť 50 centovkou. Je ukrytá v plechovej skrinke všetkým na očiach. Autor kešky to veľmi dobre vymyslel. Odomykací mechanizmus pochádza z nákupného košíka z obchodného domu. Napriek tomu, že som sa veľmi snažil, 50 centovkou sa mi skrinku nepodarilo otvoriť. Veľmi dobre to vymyslel. Rešiel som pol Slovenska len kvôli tejto skrinke. Nechcel som odísť len tak. Čo si zobrať? Vrátil som sa k autu, zobral som inú 50 centovku, dvojevrovku a páčidlo. Proste do tej skrinky sa dnes dostanem za každú cenu. Pre Boha. Ivan by mal ísť na Comedy Night. Ako prvú vyskúšam dvojevrovku. A? Skrinku sa podarilo otvoriť na prvýkrát. Aký spokojnosť. Pokčem. Čo tam je kurva? Takže ako správny geocacher sa podpíšem do zošita. Alebo logbooku, či ako to volajú. A ako správny urbexer sa podpíšem bielou fixou na anténu. Bol som tu, Ivan Donoval. Ježe. Myslím, že môj výlet do Košíc stál za to. Hej, stalo to za to, no. Už som na odchode. A chcel by som vás poprosiť, pokiaľ viete o nejakých zaujímavých keškách, ktoré nie sú ukryté zrovna v pútlavom strome, ale na nejakom zaujímavom mieste, ako je napríklad najvyšší stožiar alebo najhlbšia jaskyňa, určite mi to napíšte do komentára. Dúfam, že sa vám video páčilo a uvidíme sa aj na budúce. Nezabudnite sa pozrieť do popisku videa, budú tam všetky dôležité odkazy. Taktiež sa nezabudnite pozrieť na kanál Vlk Saki.